Čaute ľudia, moje meno je Klaum a dneska vás vítam môjho ďalšieho videa. Presne Spartu 3. Maj restaurant, kedy si budujeme úplne z nubovskej reštaurácie tú najlepšiu reštauráciu na svete. Bez ďalšieho mailania, poďme na to. Dobre, začíname až tak bars dobre. Ideme si po ďalšie peňažky. Jop. Koľko tu môžeme dostať? No, môžeme dostať 9300, máme 11 000 dolarov, čo je dosť veľa. Bez eventov by som tieto peniaze nedal, áno, jak i v minulom videu. Takže ideme urobiť jedno. Nakúpime si nejakých 5 týchto sporákov, kde môžeme variť jedla. A kúpime si nových kuchárov. Prosím, že týchto dvoch. Máme 6 kuchárov a žiadne. Takže dobre. Zatiaľ môže byť. Hej. Dneska by som chcel rozšíriť jedáleň na dvojke. Na druhom poschodí. A zarobiť čo sa len dá. A samozrejme nejak zlepšiť tieto umývačky, ktoré sú tu. Napríklad tieto dať preč. Vymeniť ich za tieto veľké. Priame upozornenia. Môžeme ísť na to. Ideme na dvojku odniesť jedlo. Ideme na jednotku. Ako malú ľudí tu máme. Čo? 170 000 za hodinu? To mi nedáva zmysel. Ideme ďalší jedlá odniesť na dvojku. Čo to je? Dáme toto. No ideme dole, dať to wash machine. Tu sú urobiť 100 jedál, aby som mohol dať ďalší level up. Ideme 100 jedál urobiť. A už máme, že 3 zo 100. Tak to je GG. Ďalšie dve objednávky. Teleport. Otvoríme dvere. Oni nevedia. Úplne nubáci. Úplný. Tu zoberieme jedlo. Lebo to takto nie je. Tu im vytvoríme. Alebo ich pozveme. Alebo im nájdeme stôl. Alebo jak to mám chápať. Čo by sme tu ešte mohli kúpiť? 10 stolov. 10 stoliček. 20. A ideme rozšíriť na dvojku. Ideme teleport 2. Ideme na to build. 9, 10, 7, 8, 9, 10. Ideme. Dík. Jak to je pekne tu zrobené. Aj keď to je úplne nubovská reštaurácia. Ale čo už. Ideme na jednotku. Ideme dať jedlo. Presne, že tu ideme dať jedlo. Za ďalšie. Ideme im tu dať ďalšie 2. To PK
Čaká nám kúra, sa už nám tu dopeka. 2600, ideme kúpiť ďalšiu toto, alebo počkáme. Ešte nemáme. Máme počkať, alebo a počkáme. Čo a jak. Čo a jak. Ideme na dvojku. Môžeme ísť rovno na dvojku. Odnesieme jedlo tuto. Zoberieme toto, zoberieme týchto dvoch. A ideme na jednotku. Floors. Floor 1. Zase na dvojku. Čo ti šíbe? Keľu jedlo pôjde. A tretie jedlo. Koľko máme dokopy? No nejakých 5. Všetci chcú ísť na výhľad. Ale málo kto pozerá na to, že nechce sa mu ísť dole výťahom imaginárnym. No. Koľko ešte mi treba? Manage. Ten mi treba. Ideme na druhé poschodie pozrieť. Či tu dačo nie je. A je tu. Ideme tuto. Tu tiež potrebujem ešte jedno jedlo, aby som mohol ísť ďalej. No, ideme na jedno. To sú... Kde to mám dať? Tu to mám dať. No. Dáme druhé jedlo, nech môžu jesť. No čo? Nestíhajú? Prepustím ich. Ideme odniesť na dvojku. Tuto. Zoberieme peniaze, $38. Máme 4K. Som dostal plus 1000. Pratáme, získavame peniaze. Neviem, jak to mám komentovať. Opovážte sa ísť na dvojku. No, veď preto. Ideme ďalšie jedlo dať. Prvým otvoríme. No, ideme na dvojku znova. Tu im ideme mi idú povedať, čo idú jesť, tu im otvoríme. Tak mi zas... No, empty. 6000 dá sa povedať, čo mám už na účte. Tak to je GG. Máme dvoch ďalších. Máme pajsku na účte. Dúfam, že sa to zmení. Dobre, ja si im zatiaľ povodu. Zatiaľ nechám pracovať ľudí. Za mňa. To zatiaľ... Čau. Za chvíľu som späť. OK, už som späť. Zatiaľ nám to zarobilo 2K.
úplne pohoda. Čo tu vidím, málo čašníkov máme. Neobjednávkus. A bola, a už nevadí. Máme na ďalší tie. To je 10, to je 1500, to je 20, to je 3000. A stoly je 750. Ešte potrebujem chvíľku počkať. 500, zatiaľ uberieme tieto veci. $700 máme 700 páde. Ešte nie, $4. A už máme 10 stolov. Ideme na dvojku postaviť ďalšie. Verím tomu, že ďalej. Tak. Ideme naspäť na jednotku. Tu zobrali. Na dvojku ideme obslúžiť tretí a zároveň posledný rad. Takže Lačes. Ešte koľko sa mi dlho bude robiť to video? Jak dlho už natáčame? 25 minút. O 2400. ...521 sekúnd. 520 sekúnd.
tu škriatkovia? Co si asi vyberú škriatkovia? Je ich veľa tu zrazu. Ej. Čo, okrát sám tu išli sa nájsť aj. Dobre. Zatiaľ štedrí sú tí elfovia, takže... Dikta mori. David. $400. What the hell. Mohol by aspoň taký každý jeden podropovať po $1000. Na dvojke sú elfovia. Ďalších 10 stolov kúpime. 10 stolov. 20 týchto vecí. Ideme stavať. Bum. Ideme. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a zatiaľ čau.